Prosím na vstup. Juniori, všetko dvakrát dve minúty, aj v finále v ringu juniori, seniori, dvakrát dve minúty, vyraďovacie zápasy, iba finálový zápas, jeden, trikrát dve minúty. Na tatami 4 prihlásiť sa Čoprta Peter, Šimov, Lukáčik, Emil, Poltár, pripravia sa. Tatami 2. Na zápas nastupí Kavalec Marek, Antoška Rinka. Opakujem, tatami 2. Taros Norbert. Na zápas nastupí Marek, tatami 4. Kavalec Marek, Antoška Rinka. Na ďalší zápas Boras Norbert, Alex Havram David. Nutrition.